Asi nikto nepreslávil kombíky viac ako svojho času Volvo. No a práve to je dôvod, prečo si mnoho ľudí dodnes spája túto značku práve s touto karosárskou verziou. Žiaľ Bohu, ale v poslednej dobe sa aj nie len Volvo, ale celý trh posúva smerom k SUV. No a tak si dnes pripomenieme a zdáme hold tejto karosárskej verzii jedným z najkrajších kombíkov, aké táto značka kedy vyrobila, Volvo V90 R-Design. A vy už viete podľa toho intra, že kde sa nachádzam. Áno, som v Bystric Car Wash and Detailing. No a tohto pána vedľa mňa určite tiež poznáte, je to Mišo, ahoj. Čauko, ahojte. Je to človek, ktorý vždy vystupuje vo videách, keď sa bavíme o tom, ako sa starať o auto jedno s druhým, ale vždy sme tak natáčali akože také cudzie auta, alebo moje, keď som ti donesol. Áno. Ale dnes je výnimka, pretože dnes si predstavím práve to spomínané kombi, ktoré je tuto medzi nami. Prečo práve V90? Je to vôbec tvoje prvé Volvo? Je to moje tretie Volvo. Povedal by som, že kúpil som si ho kvôli tomu, lebo je modré. Lebo kto ma pozná, tak vie, že milujem modrú farbu. A vždy som túžil mať modré auto. Majiteľ tohto vozidla, ktorý spomínal vo svojom videu, že presne, keďže sme podobné ročníky, že videl tú červenú 850-ku v Bratislave a ja som mal vtedy podobný vek, ktorý som tam videl a som si vždy hovoril, že keď budem veľký, kúpim si Volvo. A povedal som si, že kúpim si ho v 40-ke, v 50-ke, lebo Volvo je pre tých starších pánov, je drahé, proste nie je pre mňa. Mal som ešte nejaké iné autá, keď som mal 20, tak môj sen bola červená Octavia kombi. Potom som začal akože viac jazdiť autami, tak som si chcel kúpiť auto, ktoré bolo kombi, ktoré bolo dízlové a tak som mal vytipované Passata, vtedy to myslím, že bola B6. A už som mal vybraté, že takéto by som chcel asi cca, že ten Passat bol vtedy tá modla, že TDIčko musíš mať. A hovorím si, že idem sa povedať do toho Volva, že však akože není to pre mňa, je to drahé určite, ale že pozriem sa, čo tam majú, že aspoň to uvidím, jak som videl tú 850-ku. A vtedy tam bola tá V50 športka, hovorím, že to je drahé. A z okolností tam predával môjho kamaráta spolužiak, Robo Sáloky, a on ma ako сказал, že sadni si do neho, uvidíš, už v živote nevystúpiš z Volva, keď si do neho raz sadneš. To Volvo má typické také pohodlné sedačky. Cenovka bola podobná ako toho Passatu a to auto som mal 3,5 roka, robil som na ňom nejakých 150 000 km. Super auto, fakt, že akože veľmi, veľmi dobré auto. To som vymenil za XC60. Po nej som chcel ďalšie Volvo, ktorý bola taká, to nazviem škaredá generácia, s takými tými väčšími svetlami, takými divnými. Tak susedka, ktorá robila vo Volkswagene, mi doporučila, že nech si zoberiem nové Passata, tú B8. Tak som si ho kúpil, hovorím, nie, že by ten Volkswagen bol zlý, ale hovorím z toho Volva, bude mi to určite čo vadiť. Nejak som s ním prežil 5 rokov si v autom, bolo to super, ale vadili mi sedadlá, aj keď tam boli tie ergo komfort, proste nebolo to také, ako v tom Volve. V tom Volve urobíš 1000 km a máš si v pohode. No v Passate si robil tak 600 a už si sa tak akože... Mrvil. Na okreskách ten Passat sa chcel blázniť. Toto ti ukáže nie, že by nesedelo, ale ti povie, že nechcem sa naháňať po okreskách, akože choď rýchlo, ale proste tak kontinuálne, že ťa to tak odruší od toho okolitého sveta. Keď som to Passatoval preč, už mal tiež najazdených nejakých tých 150 000 a hľadal som, že jeho náhradu. Boli sme vo Volve, ktorí mi povedali, že majú cross country, čo sa mne nepáčila verzia. Tak hovorím, dobre, tak hľadáme ďalej. Toto vozidlo bolo akože Volvo Select, to bolo priamo auto, ktoré niekto tovarenský jazdil, tí manažeri z továrni v Toslande. Vďaka korone, paradoxne, to auto malo najazdených po 2 rokoch, 2,5 roka to malo najazdených iba nejakých 18 000 km. Som tam prišiel a ten pán mi hovorí, predajca, že dobre, tak dajme si testovaciu jazdu, aby ste skúsili, že nemusíme, akože rovno vypíšme doklady, ja ho berem. Ja nemám čo váhať, lebo tieto modré R-designy neboli ani, keď si povieš Mobile D, v benzíne nenájdeš ich. Už ho mám 2,5 roka. A nabehal si koľko kilometrov na ňom? Teraz má najazdených nejakých 78 000, čiže je mojich tam nejakých 50. Drvá väčšina aut tejto značky, ktorá sa predá, alebo bola dízlová v tej dobe, ale toto nie je diesel. Toto je T5. Ako, ja keby som si ho sám konfiguroval, tak zoberiem si T6, tú 300 koňovú. Áno. Toto bola, že T5, čiže 250 koňová verzia, čiže 2 liter, 4-valec, áno, aj keď by som radšej mal 6-valec. Alebo 5-valec, presne ako... Alebo 5-valec, paradoxne tá XC60 bola dieselový 5-valec, perfektný motor aj prejavom, aj chodom, super motor, len taká je ponuka, tak si vyberáme. Môžeme ešte chodiť na Tesle. No, to. Dobre. 205 koní sériových a on je vlastne Polestar zvýšenie výkonu na 275 koní. Čo sa týka toho prejavu, lebo väčšinou ľudia doslova kňučia na internete. To je len štvorválec, jedna vec, a druhá vec, to sa kazí.
Takže aká je tvoja reálna skúsenosť s týmto autom? S týmto autom nepokrylo sa tam vôbec nič. Zohriať, prebehnúť, vychladiť, Vychladiť, hej. Nemal som s tým nikdy žiadny problém. Je to tá verzia ešte tesne pred tým, ako obmedzili rýchlosť na 180 maximálku, čiže v Nemecku to chodí 250. Áno, Áno. v Nemecku, samozrejme. V Nemecku samozrejme. Spotrebovo som čakal, že to bude žrať oveľa viac, ako to žere. Dlhodobú spotrebu takou kombináciou, že chodím po meste, chodím po diaľniciach, pol na pol, okolo tých 9. Keď som si našiel štatistiky napríklad z marca 2025, čo sú úplne čerstvé čísla, tak som zistil, že celosvetovo Volvo predá týchto V90 a V90 CC, teda cross country, mesačne 1000 na celom svete. Málo veľa, na druhej strane pre teba super, lebo neuvidíš druhé auto takéto. No a na porovnanie XC60 predá 24 000 a povedzme XC90 10 000. Takže tam je presne vidno to, čo som hovoril na začiatku, že tí ľudia naozaj pomaly z tých kombíkov prechádzajú na SUV. Leštíš ľak na Volvo, na takomto modernom, alebo zachraňuješ a potom na BMW alebo na iných prémiových značkách, lebo Volvo je stále prémiová značka, to sa môžeme takto zhodnúť. Má to Volvo kvalitný lak v porovnaní s tými inými značkami? Má veľmi. Má, hej. Ako tie Volva, keď robíme nejaké Volva, tak fakt ten lak je dobrý. Aj sa dosť ťažšie škrabe, čiže je to dosť pevný ten lak, tvrdý. Aj to pracnosti sa dá veľmi dobre robiť s tými Volvami. Stále je tu aj v tomto aute vidieť také tie typické volvácké detaily, také tie nuancy, pekné veci, napríklad stále tam máš tú švédsku vlajku na sedačke. Áno. To sa mi strašne páči. Stále tu máš, povedzme, tie sedadlá, ktoré sú presne v duchu Volva. To znamená, že aj tie opierky anatomické, ktoré sa pri náraze zozadu pekne sklopia, aby ti ochránil krčnú chrbticu. Tých vecí, ktoré tu odkazujú aj na staršie auta, je tu veľmi veľa. To ma veľmi teší. Mne sa veľmi páči na tej pracke toho pásu. Je ten vygravený rok, že 1959, kedy Volvo práve vymyslelo trojbodový pás a povedalo si, že chce zachrániť ľudí na celom svete, tak to ten patent dalo celému svetu, všetkým automobilkám. Ale ten malý odkaz na tom páse to máš vygravírované, že my sme to vymysleli. Thomas Ingeland. Hovorí ti to meno niečo? Nie. Tak on nakreslil tvoje auto. Super. Ďakujem. Možno samozrejme nepoznáte jeho meno, ale poznáte jeho diela, pretože nakreslil veľa zaujímavých a naozaj prelomových aut. Napríklad Škodu Superb prvej generácie. To je tiež jeho dielo. Nepodobá sa. Nie. A potom ešte napríklad auto, ktoré na cestách absolútne neuvidíte, ale tiež bolo prelomové a vy ste ho mohli vidieť, ak ste boli na show Volant TV na cestách, tak tam som ho naživo predstavil ako ultrararitné vozidlo, možno jedno jediné na Slovensku, Volkswagen XL1. Auto, o ktorom som si naivne myslel, že ako jazdenka bude dostupné, ale presne opačne. Tým, že bol vyrobený prísny počet limitovaných kusov, tak dnes je to asi najdrahší jazdený Volkswagen, aký si môžeš kúpiť. No a toto je presne to auto, na ktoré sa práve pozeráte. No a určite mi nedá sa neopýtať, že prečo si vlastne kúpil benzínovú verziu a nie dízlovú? Predtým si mal dízel a prečo nie aj v tomto? Jednak to, že som mu chcel benzín. Aj to prvé bolo benzínové a ten benzín viac voní, má to úplne iný prejav toho auta. Ja som sám zvedavý, pretože v tejto V90 som sa ešte nikdy neviezol a my máme úžasné, dokonalé počasie momentálne na takéto auto a to je, že je škaredo, hnusno, prší, je zima a hovorím to práve preto, že na palube tohto Volva je to asi jedno z najlepších miest vôbec, kde sa môžeš nachádzať, pretože dobre utlmené, odhlučnené, naozaj príjemné auto na príjemnú jazdu v akomkoľvek počasí. Obidve Volva boli, že tak, ako boli sériovo. Ja som si tam kúpil Dynaudio, najvyššie audio, ktoré hralo že perfektne. Potom som si kúpil ten Passat, tiež tam bolo Dynaudio, ale nehralo tak dobre. Á, okej. Lebo proste to hrkotalo, lebo proste to auto nebolo tak skonštruované ako toto auto. Ale ani jedno Volvo nehrkotalo nič, lebo ja som na to strašne háklivý. Niekedy v aute niečo hrkoce, ja by som ho radšej hodil ostrom, aby som s ním ďalej jazdil. Jak som mal to Passata, tak som volal nášmu kamošovi Andrejovi Siváčkovi. Tak zdravíme do Audiotuning, Ivanka pri Dunaji. Toho Passata mi vytlmil mi dvere. A to auto začalo hrať oveľa lepšie. A ešte mi nedá nespomenúť to auto, ktoré je za tebou, tá veľká tehla prikrytá plachtou. Samozrejme, vy už ste videli prvý diel na Volant TV, kde sme ukázali, že čo sme to vlastne kúpili, teda čo si kúpil Maťo, ktorého týmto pozdravujem. Čau Maťo. Keď sme sa bavili s Maťom, že čo mu ponúknú, že čo by on chcel na tom aute, povedal, že chce si mať normálne jazdiť, čo by sme mu vedeli doporučiť. Čiže lepíme na ňom front paket na fóliu, aby bolo ochránené voči kamienkom. Sme sa bavili, že keramika mu nepomôže,
a trafí tam kamienky, to auto je po kompletnej rekonštrukcii, to znamená, že bola by škoda, keby ho kamienky obuchali. Náš lepič Erik to včera lepil a hovorí, že to je tak skvelé auto, tak blbúzdorné a krásne auto, že ho chytíš a ho vymontuješ, zložíš, že nič, že cvoky, niečo. Lego. Že tak sa mu na tom aute perfektne robilo, aj tie tvary, že sú tak pekné, rovné. Samozrejme, výrezy na ňo nie sú. Ako máme ten Gion, kde si vieme zažiadať, keď nám niečo chýba, že príde na novšie Lambo, chýba mi nejaké krytka, do týždňa nám pošlú výrezy. Som to ani neskúšal, hovorím, že No teším sa veľmi na túto 850-ku, no ale teraz sa ideme povoziť práve na V90, ktorá je o koľko rokov mladšia? Rátam 30? to je nejaká 9.5, No, 25, 20. to je 20 na toto. To je 20, hej. Čiže 25 rokov. Sadli sme do švédskeho Korabu a tá vec, o ktorej sme tam hovorili, že izolácia a tak musím len potvrdiť, že vonku leje jak skrhli. Od podvozku nič, od strechy. Aj čelné sklo je tak urobené inak, asi laminované alebo niečo, že Hej. ani ten dážď to nejak neruší. A musím pochváliť aj tie sedačky, ktoré tu sú. Ty si hovoril, že toto sú priamo air designované? Áno, sedačky, ktoré sú tvrdšie, majú tie bočné vedenie také vyvýšené, majú ten predný taký posuvný sedáčik. To sú práve tie air design sedadlá, ktoré máš veľké bočné vedenie, sú tvrdšie. Niektorí ľudia mi hovorili, že sú tvrdé, že im to vadí, práve že mne to vyhovuje, že je také, že fakt z toho neboli chrbát. Našiel si vôbec niečo na tom aute, čo by si ako chcel, že inak, že toto sa mi tuto nepáči? Akože som zarytý volvista, to priznávam túto pred všetkými. Čo by som ho vylepšil, čo neviem. Fakt, až tak si spokojný s tým autom, hej? Vyhovuje mi to, že to je tiché, vyhovuje mi, že to je bezpečné, motor je dobrý, akože dostatočný výkon, čiže v týchto veciach mi nič tak akože neprekáža strašným spôsobom, že by som chcel niečo vylepšovať. Hovorím, jedne túto šesku kvôli tej štvorkolke by som zobral. Toto som vyštal, tu je 50-ka, hej. Teraz vyzerá, že no ako... Tak je to ten presne dizajn po prelome milénia, aj napríklad C70-ky pred faceliftom vyzerajú presne takisto. Áno, vtedy to bolo fakt, že nadčasové auto, že na to ľudia pozerali, že wow, že to čo je za pekné Volvo. Áno. Mali pocit všetci vtedy, že áno, že sú to iba tehlové krabice, obrovské, a vtedy došli s takým tým pologulatým dizajnom, nechali mu ten predný veľký nos. Ale vtedy vlastne Volvo išlo takým vzdušným dizajnom toho interiéru, ale tu keď sedím vpredu, tak to má takú mohutnú prístrojovú dosku, strojový panel, tie čalúnenia vedľa mňa, ako fakt je taký príjemný pocit. Tvorí takú nábytku. Áno, tu môžeš aj slaninu krájať ináč, keby si bol niekde na kempingu. Určite áno. No a teraz sa vyskúšame v daždi. Prepneme ho do dynamic režimu, si vlastne vravel. Teraz keď mu akože vstúpime, tak ako áno, vychádzame na nemeckú diaľnicu práve. Ale sranda je, že nepočujem nič od pneumatík a v lejaku. Na čelnom okne samozrejme logicky, ale fakt že leje. Ale počujem pekne ten motor benzínový, to sa mi ľúbi. Nevnímaš tie auta vôbec, ani ten kamión, ani tú cestu a ideme fakt, že v lejaku. Čo by si normálne počul, by ti kolesa húčali, šušťali a tu počuješ ten motor a dáš. Cez čelné okno. Toto je super, presne o tomto Volvo je. Izoluje ťa od toho vonkajšieho svetu a toto je, že... No a povedzme si ešte niečo o samotnej V90, pretože tá stojí na unifikovanej platforme od Volvo, na ktorej stoja všetky ostatné modely tých rokov. Tá platforma sa volá SPA a celá pointa tej platformy je, že na jednej môžu vznikať odlišné typy vozidiel, ona je veľmi silno modifikovateľná. A úplne na začiatku som spomínal tú bohatú históriu, čo sa týka kombíkov u Volva, tak predchodca V90 bola V70, ktorú sme mali, ak teraz dobre rátam, v 3 generáciách. Ja som mal tú druhú, perfektné auto. No a čo bude v budúcnosti s kombíkmi, tak to ani besná svina netuší, pretože je to momentálne presne o tom, čo ten trh chce, čo tí zákazníci chcú a či sa vrátia húfne do tejto karosárskej verzie. Neviem, ak by si mal kupovať teraz ďalšie auto miesto tohto, že čo by to vlastne bolo? Alebo chceš si nechať toto auto a dojazdiť ho? V rámci tej konfigurácie, že to je modré kombi, ktoré som vždy chcel, už takúto modrú nekúpiš pri Volve, tak by som ti povedal, že si vlastne nechám čo najdlhšie, ale ak sa poznám, tak to budem chcieť vymeniť, ale aktuálne by som kúpil ešte jedno auto do rodiny, nové, a toto si nechal ako pre seba do roboty, lebo mi vyhovuje to auto kompletne. Čas ukáže samozrejme, tým, že tie nové auta vidíme, keby sa opýtaš chalanov, že ktoré z tých nových aut, ktoré nám chodia, by si kúpili, tak ti povedia, že nevedia, čo by si kúpili, lebo vidíš tie chyby tých nových aut, hej, že je to zle dolakované,
šetrili na nejakom plaste, šetrili proste na nejakej koži. Podľa mňa teraz sa to potrebuje ukludniť a sa to potom nejak späť, dúfam, vráti do nejakého, dobre, nebudem až taký veľký optimisti, že to bude tam, jak to bolo, ale bude to aspoň trošku lepšie, ako to je teraz. Jednoducho, aby sa nešetrilo tam, kde sa naozaj nemusí. A som rád, že teda aj ty stále robíš čest a držíš tú vlajku. Áno, Švédsku. Hej, švédsku vlajku, ktorú teda máme aj tuto na sedačke a no škoda, že nemáš aj ty, že by som aj na ňu pozeral, lebo ja nevidím cez rameno To teraz. je podľa mňa, vieš, ak to je, že pre vodiča, že ja sa pozriem, že Hej, vlajka. som vo švédskom aute a som počul, že keď dojdeš do IKEA, tak máš 20% zľavu. Jasné, samozrejme, aj ti to naložia do toho kufra. Akože kufor je normovaný na to, akože smeješ sa, ale práve pri tej V50-ke ona mala tak, že si sklopil sedačné sedačky a tá predná mala také akoby dva háčiky, ktoré si uvoľnil a to opravilo si doma, že celé preklopilo dopredu. Dopredu, čiže mal si tu... Pre IKEA, jasné, aby Hej. si tam natlačil peci. Hneď, keď si sadneš za volant, tak vieš, že sedíš vo Volve. Jednak tie sedačky musím pochváliť. Ja mám radšej na môj zadok rozmaznaný tie také tie Mäkšie. komfortnejšie a Volvo malo vždy pre mňa jedný z najlepších sedadiel vôbec v celej automobilovej branži. A jednu vec som si všimol, že keď sme sa menili, a to je vlastne vidno aj teraz povedzme na tom čelnom okne, schválne nestieram, tým, že je ošetrené to auto, tak tie kvapky sa zrážajú na tej karosérii a vlastne potom aj stekajú. Mám ho celé vo folii, ešte nejakú časť mám v keramike iba, lebo samozrejme moje auto je posledné, ktoré sa lepí, čiže chlapci vždy, keď mali nejaký čas, tak mi niečo nalepili na tom aute. Ale vždy som na aute mal keramiku, ktorú niektorí ľudia odsudzujú, že je to blbosť, ale za mňa hlavný dôvod je to, že to auto sa ti menej špiní. A hlavne to auto je lesklejšie, krajšie, podľa mňa má to svoje miesto stále. A tá fólia, bol som dlho proti tomu, lebo sa mi nepáčilo to, že si videl tie hrany a tak to auto v živote nechcem mať, lebo že to je škaredé. Ale mi to chalani nalepili tak, že to nevidím na tom aute a teraz som spokojný. Mne vadí, že idem za autom, že mi ustrelil kamienky, lebo mám fóliu. Tvoja to si vždy nájde kamaráta na parkovisku. Ježiš, Zaparkuješ vždy úplne na konci a prídeš tomu auto a vždy veľa niekto stojí, tak vďaka tomu, že máš tú fóliu, tak aspoň sa ti to akože neubije nejaký pacient, ktorý to musí tresknúť. Dobre, tak nevydalo. Toto ináč myslím, že Volvo si zachovalo aj z minulých generácií, čo nie je asi vec, čo si malo. To je ten polomer otáčania. Že vždy Volvo, hlavne keď malo tie 5-valcové motory naprieč uložené, Áno. tak ten polomer otáčania tam bol akože brutálny. Prevodovka, samozrejme ideme v takomto úplne, že pán klobouk režime, netuším, že tam vôbec niečo, nejaké stupne radí. Poviem ti, Veľmi prepnem potom, keď vyrazíš Do na tej hlavnú. športovej? Do tej športovej a uvidíš aj ten, to čo si povedal, tú odozvu na tie pedále, bude úplne iná. To auto sa, teraz je to také, že v pohode a teraz poď sa pridávaš, No. dám ti, že dynamik. A auto sa úplne zmení. Aj zvukov sa mi zdá, že trošku inak, Áno. ne? Ale cítiš, že to auto je úplne iné, inak to reaguje také nasratejšie celé. A týmto sa dostávame na úplný koniec dnešného videa. Pevne dúfam, že vám takýto jemný výlet do histórie aj vďaka tej 850 R-ke v Bystrici uľahodil. To Volvo je iné, jak tie nemecké prémie, ale mne sa to práve, že to páči, že to auto má tie špecifika, ktoré som ja chcel a mi to vyhovuje. Tak a my máme hlavne rovnakú úchylku v tom, že si rád, keď máš unikátne auto To áno, vizuálne, že nestretneš takéto rovnaké Presne na tak. ceste. A v tomto toto V90 určite exceluje. Určite. A dajte nám vedieť aj vy, ako vnímate teda kombíky, či si myslíte, že dnešné SUV dokázali nahradiť kombíky, alebo je to len taká nejaká móda. Skočte aj na Instagram Bystricu, kde nájdete jednak toto auto, jednak všetky ostatné, ktoré im prejdú rukami a vedzte, že im teda prejde hodne veľa tých aut. Kľudne sa aj u nás zastavte, akože vôbec sa nehambíte k nám prísť, máme vždy niečo pekné vystavené. Čaute. Čaute.